Viacero našich hradov a zámkov skrýva zákutia, do ktorých sa bežný návštevník nikdy nedostane. Výnimkou nie je ani Trenčiansky hrad. Teraz vám ukážeme miesta, ktoré ste ešte nevideli, no čoskoro sa to môže zmeniť. Už roky je pre návštevníkov hradu uzavretá hladomorňa, ktorú v 15. storočí postavili ako vyhliadkovú väžu a neskôr ju prestávali na objekt hrôzy. Volali ju Diablová väža, dnes slúži ako sklad. Ľudí hádzali do jamy hlbokej 9 metrov. Bola tam malá vetriaca šachta, veľká 12x12 cm, aby tam bol prísun aspoň nejakého vzduchu. Takže ten človek tam nemal vôbec nič, potrebu tam robil v tej miestnosti, takže tie miestnosti boli vlhké, zapáchali a pokiaľ bol tam niekto zavretý, tak určite zošalel. V Barborinom paláci je niekoľko miestností, kde návštevníkov nepúšťali. Jednou z nich je aj lapidárium. Bude možné už možno aj budúcu sezónu tento priestor sprístupniť. Tam je aj tá tajná chodba do Barborínho paláca. Takže toto je chodba, ktorou si kráľovna Barbora Celská vodila do spálne svojich milencov. V tomto podzemí žila v 15. storočí. No a tu sú schody, ktoré vedú k poklopu, ktorý mala zdvihnutý a tým pádom tí milenci chodili priamo do jej spálne. O hrade kolujú rôzne legendy, ktoré hovoria o tajných chodbách. Jedna z nich mala údajne spájať hrad s putnickým miestom na Skalke. Chodby asi žiadne sú tu není, pretože hradná skala je veľmi tvrdá a samotnú studňu kopali 40 rokov tak. 80 metrov je hlboká. Takže mali čo robiť. Väčšinu spomínaných priestorov chcú verejnosti sprístupniť. Myslím si, že to je otázka 1, 2 sezóny, keď sa nám toto podarí. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza.